Čaute, zdravím vás u dnešného videa, ktoré bude o väčších regálových reproduktorov. Pekne sme si ich vyskladali od toho najmenšieho, aspoň objemovo. Je to Canton GL30, potom tu máme Monitor Audio Bronze 100, potom tu máme známe Dynavoice DM6 a následne Wharfedale Evo 4.2. Pravdepodobne si na prvý pohľad všimnete, že všetky sú biele a jeden je takýto orechový, ale to nie je to dôležité. V podstate ten jediný orechový, čo tu je, tak to je zároveň jediný trojpásmový. Potom tu máme Dynavoice, ktorý je také 2,5 pásma a potom tu máme dvojpásmové, to je ten zvyšok. Čo sa týka toho, ako vyzerajú, no tak poďme rovno na to. Začíname s Cantonom GL30. Ako prvé si môžeme všimnúť, že výškový menič je chránený kovovou mriežkou a inak je uchytenie meničov priznané. Vyzerá to naozaj dobre, obzvlášť v tomto bielom prevedení. Inak z reproduktoru na prednej strane nič netrčí, nevystupuje von, takže to je veľmi príjemné. U Monitor Audio Bronze 100 je spracovanie taktiež parádne a výškový menič je rovnako chránený plastovou mriežkou a potom spodný stredobasový menič je uchytený zase zozadu, čo si potom ukážeme zo zadnej strany. U Dynavoice DM6 je potom spracovanie neúplne ideálne, hlavne na hranách. Čo si môžeme všimnúť a vlastne keby Dynavoice to vylepšil, tak tomuto reproduktoru pomôže hlavne po vizuálnej stránke. Inak z prednej strany potom vidíme, že kombinovaný výškový menič trochu vystupuje do priestoru a potom zase oproti tomu ten spodný je pekne zapustený. Takže keď si toto porovnáme, tak si myslím, že by bolo najlepšie, keby Dynavoice naozaj spravil to, že buď oba sú vystúpené von, alebo sú zapustené dnu. Keby toto zjednotili, zase by to bol ďalší plusbod, čo sa týka dizajnu. No a posledné, Wharfedale Evo 4.2 majú asi najkrajšie spracovanie, aspoň subjektívne, a vyzerá to naozaj všetko veľmi hodnotne, je to dýha. A čo je vlastne u tohto reproduktoru tak trochu iné je, že má spodný bass reflex, takže potom zo zadu ho nenájdeme. A teraz sa poďme pozrieť na reproduktory zo zadnej strany. U Cantonu si môžeme všimnúť bass reflex a hneď pod ním sú vlastne umiestnené jednoduché konektory, takže iba na single B-wire. Ak si pozrieme konektory u Bronze 100, tak vidíme, že sú duálne, takže môžete použiť by-wiring, by-amping, rovnako je tam bass reflex a potom šroub na uchytenie stredobasu. U Dynavoice sú to rovnaké konektory, plus je tam exchange, čo je taká prepojka a najväčší bass reflex zo všetkých. Potom u Wharfedale Evo 4.2 si môžeme všimnúť konektory, ktoré vystupujú dosť do priestoru a si myslím, že vyžadujú za sebou aspoň tak 5 cm priestoru, ak máte banániky. Zvukovým prejavom sa najviac líšia Canton GL30 a Wharfedale Evo 4.2. U Cantonu je to práve tým, ako má nastavené výšky. Je to tým výškovým meničom, ktorý Canton používa už dlhé roky a je výrazný. Je výrazný v určitých frekvenciách, niekde na 10-12 tisíc Hz, to si ukážeme potom v meraní, tak naozaj trochu osolí na hlasitosti tie výšky. A preto sa môže stať, že niekomu to vyhovuje, niekomu to nevyhovuje. Ja som s Cantonmi vlastne kvázi vyrastal, takže pre mňa je tento zvuk veľmi známy, ja ho vlastne mám aj rád. A povieme si, aké to má výhody a aké to má nevýhody. Výhoda u takýchto výšok je asi to, že vám to pomôže u niektorej nezáživnej hudby zvýrazniť tie výšky a zároveň u niektorých žánrov, ako je napríklad metal, kde sa vám u niektorých reproduktorov môže stať, že vám tie výšky sa nejak zlejú dokopy, tak u tohto vám naozaj vyniknú tie niektoré nuance vo vysokých tónoch a pôsobí tá hudba potom zábavnejšie. Čo sa týka svojho prejavu celkovo, tak vďaka jeho meniču, ktorý má titánovú membránu a málo sa ohýba, tak to spôsobuje, že tento reproduktor má extrémne nízke skreslenie na svoju cenovú hladinu. U Monitor Audio Bronze 100 sa skôr pozeráme na vyrovnanejší reproduktor, čo sa týka aspoň hlasitosti. Výšky nie sú tak zvýraznené a basový prejav tohto reproduktoru je najväčší. Aj keď sú si vlastne všetky tieto reproduktory basovým prejavom veľmi podobné, tak u tohto jedného je to naozaj podľa grafu, aspoň aj podľa subjektívneho vnímania, je to najvýraznejší bas. Čo sa týka výšok, tak tieto výšky idú veľmi pekne, nie sú smerové rovnako ako u Cantonu a začínajú sa prepadať až niekde okolo 15 000 Hz, čo si ukážeme v meraní. A tam potom niektoré detaily už v tej hudbe nie je toľko počuť, ako by ste možno chceli. Dynavoice DM6 patria rovnako ako všetky tieto
biele reproduktory v tomto prípade, tak majú zadný buzz reflex a tým pádom vyžadujú trochu miesta za nimi, aby ste ich umiestnili. Dynavoice vyžaduje asi najviac miesta a to z toho dôvodu, že sú vlastne najhlbšie a zároveň zo zadnej strany najväčší buzz reflex, takže to má taký ako trochu negatívny dopad na to umiestnenie. Ale inak čo sa týka prejavu sú veľmi podobné Monitor Audio Bronze 100. Možno si u Dynavoice mohli ušetriť práve tento jeden páskový výškový menič, ktorý aspoň pri momentálnej konštrukcii spôsobuje trošku chybku asi u výhybky, kde prechod medzi týmito dvoma meničmi nie je úplne plynulý a je tam prepad v hlasitosti u výšok. Veľa zákazníkov si toto všimlo a niektorí to volajú diera, niektorí to volajú, že je to hluché v určitom pásme, nevedeli to presne popísať. Každopádne meranie nám k tomuto dopomohlo, aby sme zistili, čo to vlastne je. Samozrejme, nie je to počuť u každej hudby, musíte si naozaj nájsť svoju obľúbenú pieseň a prepínať si reproduktory z jedného na druhý, aby ste to počuli. Samozrejme, pokiaľ si ktorýkoľvek z týchto reproduktorov kúpite a mali ste doma menšiu audio zostavu, tak budete z každého z nich nadšení. To je ako treba povedať, že toto je už typ reproduktorov, ktoré vám rozhodne nespravia zlú náladu. U Wharfedale Evo 4.2, tak ten je jedine konštrukčne iný tým, že má spodný buzz reflex a možno by ste si povedali, že sa ľahko umiestni, no ale de facto je to teda trošku problém v realite, pretože jeho konektory vzadu celkom trčia a je tým pádom najhlbší zo všetkých a vlastne to umiestnenie nie je ťažké kvôli tej hĺbke, skôr je to tým, ako je smerový ten výškový páskový menič. Je to teda jediná trojpásmovka tu a je to počuť na tom zvuku, je asi najdetálnejší a najplnší v určitom zmysle, ale zároveň ako náhle ste mimo ideálnu pozíciu 15 stupňov na strany alebo hore-dole, čiže horizontálne alebo vertikálne je smerový a myslím, že to spôsobuje celkom problém pre bežné použitie. Pokiaľ nemáte dedikovanú posluchovú miestnosť, tak si myslím, že toto úplne nie je asi tá správna voľba do každého interiéru. Podľa mňa sú asi najkrajšie z tohto tu celého. Ako náhle tam dáme mriežky, tak je to samozrejme trošku potom iné. Takže pokiaľ hľadáte niečo do bežného interiéru, kde tie repro sústavy budú ďalej od seba a nemôžete ich zrovna naklápať k sebe, tak v tom si myslím, že pokiaľ si vyberete jeden z týchto troch, tak určite nebudete sklamaní. Pokiaľ si vyberete Wharfedale, tak budete musieť trochu špekulovať nad tým, ako ich vlastne na seba natočiť a ako to potom vyzerá v tom interiéri. Predsa len ako vidíte tu napríklad tieto Monitor Audio možno, tak samozrejme ono to vyzerá pekne len keď sú zarovnanie s hranami, že je to pekne súbežne. Ako náhle ich vyosíte, tak sa to proste veľa ľuďom prestane páčiť a je to skôr taká nepekná vec v interiéri, než niečo, čo vám ho skrášli. Pôsobí to potom nanútene a nie je to asi ideálne. No a teraz sa poďme pozrieť spolu na meranie. Práve sa pozeráme na merania všetkých reproduktorov na jednom grafe. Nástup basu je skoro identický u všetkých modelov, aj keď by sa to nemuselo zdať vzhľadom na rozdielny objem reproduktorov a veľkosť meničov. Nižšiu hlasitosť je vidieť u Evo 4.2. Pásmo vokálov je dominantné u GL30, u ženských okolo 300 Hz GL30 spolu s DM6. Záver stredného pásma je dominovaný Bronze 100 a DM6 hlasitosťou aj vyrovnanosťou. Pásmo výšok je znateľne utíšené u Evo 4.2. Celkovo by sa dalo povedať, že je to podpis reproduktorov Wharfedale, či už berieme v úvahu rady Diamond, Evo alebo Elysian. Ostatné reproduktory sú si celkom podobné do cca 11000 Hz a následne sa začínajú líšiť výrazne. Tam, kde u Dynavoice DM6 vidíme prepad hlasitosti presne v 12000 Hz, kde mimochodom nastáva prechod z klasického meniča na páskový, sú práve Canton najvýraznejšie. Pokiaľ si teda prepnete reproduktory, tak je rozdiel počuť dramaticky. Kým u Dynavoice toto u bežnej hudby neviete často popísať, tak u Cantonu je vyššia hlasitosť znateľná. Je to práve podpis Cantonu a existujú dve skupiny zákazníkov. Jedna tento prejav miluje a hovorí, že je hudba živá, dostáva šmrnc a druhá zase povie, že je to už moc. Každopádne mňa tento prejav baví. Pekne vynikne elektro, dance, rock, grunge, metal. U Bronze 100 nastáva prepad po 14500 Hz a tak niektoré vysoké tóny neznejú tak výrazne, ako by mohli. V podstate, pokiaľ počujete takto vysoko, tak si tento jav všimnete, ale ak už nie, tak je to vlastne jedno a skôr si všimnete výpadok u Dynavoice DM6.
Myslím, že sa dá povedať, že Bronze 100 sú v tomto ohľade pre bežného užívateľa najvyrovnanejšie. Každopádne vždy záleží, čo sa páči vám. Monitor Audio a Dynavoice sú práve dobré na rock a metal. Pri podobnej cene si myslím, že Bronze 100 sú vyrovnanejšou voľbou. Evo 4.2 sú oproti konkurencii kľudnejšie, s pekným plným zvukom, ale menšou razanciou. Pohľad na graf merania mimo ideálnu pozíciu odhaľuje najmä veľkú smerovosť výšoku Evo 4.2. Výšky sú smerové horizontálne aj vertikálne v uhle cca 15 stupňov. Ostatné reproduktory nie sú náchylné na natočenie a výšky reprodukujú pekne aj do strán. Pokiaľ máte miestnosť len na hudbu, tak je všetko v poriadku, ale na použitie v členitom priestore Evo 4.2 rozhodne nedoporučujem. Teraz sa pozrieme na 3 veci, ktoré by sa dali spraviť u týchto reproduktorov trochu inak. Konektory, ktoré sú GLE30 a vlastné ostatných modelov GLE tejto generácie len single B-wire. Predný panel je trochu väčší než zvyšok reproduktoru, čo si myslím, že keby to bolo identické, tak ako je to u Monitor Audio, tak to rozhodne vyzerá trochu lepšie. Prejav výšok môže byť na niekoho až príliš, preto doporučujem si tieto reproduktory najprv vypočuť. U Monitor Audio je to ťažké. V rámci danej cenovej hladiny si myslím, že jediné, čo by sa dalo možno, že ešte spraviť hodnotnejšie mriežka, kde tu je to z plastu. Ale inak si myslím, že v rámci svojej cenovej kategórie pravdepodobne nič. Keď ste hľadali náhodou stojany, ako tieto reproduktory pripevniť na stenu, tak to nie je úplne jednoduché. Preto väčšina pasovať nebude práve kvôli bassreflexu a konektorom a preto doporučujeme napríklad stojan od Kefu, ktorý môžete tento reproduktor zavesiť na stenu. Prepadu výšok v okolí 15500 Hz. Rozhodne spracovanie. Myslím, že niektoré detaily by sa naozaj dali urobiť lepšie, aby tento reproduktor naozaj pôsobil hodnotnejšie. Toto príde mi také trochu odflaknuté. Výškový menič nie je krytý, čo teda býva u väčšiny reproduktorov, ale každopádne, ak máte doma deti, tak asi toto nie je úplne najlepšie. Starý spôsob upevnenia mriežky, takže nie je magnetická, je nastokávacia a v podstate tieto gumené ťuplíky vám niekedy môžu aj vypadnúť, čo sa nám stalo u DF8. Následne ho povysávate vysávačom tak ako ja a potom ste v háji. Extrémna smerovosť páskového meniča. Rozhodne je to najslabší článok tohto reproduktoru, aj keď vlastne znie celkom pekne. Decká si s týmto určite veľmi ľahko poradia. Zo všetkých reproduktorov je rozhodne najhlbší a keď si ešte pripočítame konektory, ktoré trčia zozadu, tak na tento reproduktor potrebujete rozhodne najviac miesta zo všetkých. A teraz 3 dôvody pre každý z týchto reproduktorov, kvôli ktorým sa oplatí ho kúpiť. Minimálne skreslenie u stredobasového meniča. Biele prevedenie s mriežkou podľa mňa vyzerá naozaj parádne. Ideálna voľba, pokiaľ potrebujete niečo výraznejšie na výšky. Najvyrovnanejší reproduktor z týchto všetkých, rozhodne po zvukovej stránke. Najväčší výber prevedení sú 4 a rozhodne si myslím, že všetky 4 vyzerajú parádne. Na svoj vnútorný objem vôbec nie sú hlboké, čo je asi najväčšia výhoda, pokiaľ potrebujete väčší objem a zároveň kompaktné rozmery. Hlavne mohutný zvuk, ktorý vás určite prekvapí. Industriálny dizajn, ktorý sa niekomu páči a niekomu zase nemusí. Možnosť doladenia prejavu výšok pomocou konektoru Exchange. Krásne spracovanie, povrch je v dýhe. V ideálnej pozícii sa vám naozaj zavďačia krásnym zvukom, ale musíte tam byť. V tejto štvorice je to jediný reproduktor, ktorý má spodný bassreflex zabudovaný do podstavy. Tak toto sú teda tieto 4 reproduktory. Moje doporučenie, ak hľadáte niečo do poslechovej miestnosti, zoberte si Evo 4.2, ak hľadáte niečo pre bežné použitie, zoberte si Bronzky 100 alebo Cantony s trochu výraznejšími výškami. Predsa len do moderného interiéru by som si asi Dynavoice nebral, skôr keď by som mal trochu starší interiér, tam by sa to asi celkom pekne hodilo. Myslím, že vás žiadne tieto reproduktory nesklamú svojim prejavom, možno až na tento Evo 4.2, ktorý je teda hodne smerový. No a to by bolo asi všetko pre dnes. Ak si chcete tieto reproduktory vypočuť, príďte k nám do štúdia, čo skoro sme na novej adrese Fričajova 29 v Brne. A tam sa na vás budeme tešiť v ešte krajšom a ešte príjemnejšom prostredí. Takže budem sa na vás tešiť, ak sa vám toto video páčilo, dajte nám like, tým nás podporíte a budeme pre vás ďalej pripravovať ďalšie videá na tomto kanáli. Majte sa pekne a vidíme sa pri ďalšom videu. Čau.